Gól pro mě znamená emocia, která po tom momente, keď ten gól padne, tak vidí člověk tých spoluhráčov okolo seba, akí sú šťastní a že prostě že je to také zadozdičenie za tú ktorú akciu, ktorá sa udiala v tom zápase alebo za ten tréning. S fotbalom som začínal už v ranom veku, dá sa povedať, keď som mal 3-4 roky. A privedol ma k nemu samozrejme môj otec. Ten sám hrával fotbal. S fotbalom som začínal v Likavke vedľa Ružomberka. To je malá dedina na Liptove na Slovensku. Tá cesta na ligové trávniky v podstate viedla cez všetky kategórie mládežnícke v Ružomberku a v podstate potom z dorastu som rovno prešiel do A-mužstva, v ktorom som strávil, dá sa povedať, len pol sezóny a potom som prestúpil do Slavie. Prvý zápas v slovenskej lige som nastúpil do zápasu s Dubnicou nad Váhom, no a potom sa tie štartíky nejak zbierali a prišiel aj potom prvý gól. Ten prvý gól, ten som strelil Interu Bratislava. Na prvý zápas v Slavii si pamätám veľmi dobre. Bolo to s Jihlavou, ešte na starom štadióne na Strahove. A remizovali sme ten zápas 1-1. Ten prvý gól sa mi podarilo streliť proti Jablonci. Ten zápas sa pre nás nevyvíjal veľmi dobre. Prehrávali sme už po 4 minútach 2-0. No a nakoniec sa to podarilo obrátiť a otočiť na našu stranu. No a ten gól som strelil pred koncom, blízko 90. minúty to už bolo. No a pamätám si aj veľmi dobre, lebo tam bola nejaká skrumáž vo vápne a bolo tam strašne veľa hráčov. Ja som stál na 16. a lopta letela na mňa a hlavičkou som to tam nejak dotlačil. Na prvý gól v Salzburgu si tiež spomínam. Zrovna sme hrali proti Dynamu Záhreb. Mali sme štandardku nejak zo strany, asi to bolo 30 metrov. No a mojou úlohou v podstate to bolo nekopnúť do brány, len smerom na bránu, a aby v podstate to bolo to myslené ako center, ale aby to letel na bránu. Nakoniec som to tam kopol. Nikto to netečoval a padlo to na zadnú tyč a bol z toho veľmi dôležitý gól, ktorý nám potom pomohol v ďalšom postupe. Čo stojí možno za zmienku, tak bol gól v reprezentácii slovenskej. Ten si tiež pamätám veľmi dobre, lebo tiež bol, dá sa povedať, jediný. A ten bol do siete Velsu. A ten zápas sme, myslím, vtedy vyhrali 5-1.